objektov. Tuto je inak nejaká skratka, ako by sa dalo dostať hore, ale to ja nepoznám, takže ani tady ja zatiaľ nejdem, ale však na budúce môžem ísť. No a tu sa pristavíme pri ďalšej kaplnke. A tu máme kaplnku číslo 6. Takže keď sa na ňu pozrieme, kaplnka číslo 6. No a na záver, tu je ešte teda pod nami na konci tohto klesania bude ešte jedna kaplnka. Takže hneď sme pri nej. No a tá kaplnka je tu skrytá za týmito stromami, ale už ju vidíme, takže pristavíme sa pri poslednej kaplnke. No a toto je kaplnka s číslom 5. Takže vidíme, že bolo tam číslo 5, 6, 7, 8, 9, 11, 14, takže pravdepodobne sú aj tie ďalšie a tie som asi preskočil, takže na budúce, keď pôjdem znova, tak ich skúsim nájsť. Čiže toto je kaplnka číslo 5. A ideme ďalej. A tu už schádzame a za chvíľku sa ocitneme na kraji mesta Bardejov. A myslím si, že to už bude za chvíľku. No, tu ešte teda bude predsa len jedna kaplnka. No a aké číslo bude mať? Tak asi by to malo byť číslo 4, ale uvidíme. Uvidíme, či to vyjde na číslo 4. A keď nie, no tak skúste si tipnúť, aké to bude číslo. No, tam máme... Tá kaplnka je teda tu. A tá má číslo dokonca 3. Takže tu máme kaplnku číslo 3. Štvorka bude asi tam tá vedľa. A toto je teda kaplnka číslo 3. No a za chvíľku, keď zídeme dole, tu je nejaká cyklistická trasa žltá, takže tu sa dá ísť aj na bicykli. Ono samozrejme ten kopec, no nebude to asi pre úplných začiatočníkov, takže je to skôr asi pre ľudí, čo už na bicykli nejaké kopce vyšli. Alebo potom elektrobicykel, tam by to šlo jednoducho. No, tu na tejto zákrute máme ďalšiu kaplnku s číslom 2 samozrejme, keďže sme už na začiatku, takže tu máme 2. Tá vyzerá byť taká, no nie je tu mreža, je už tak aj nízko viac pri ľuďoch. A tu hneď máme nejaký veľký kríž. Pozrieme sa naň. Takže pardon. No, takže tu máme kríž. Je aj vyzdobený. Sú tu nejaké vence, nejaké kvety. A je tu rok 1903. Takže neviem, či sa to dá prečítať. Ak áno, si to zastavte a prečítajte. No a ja idem pomaly ďalej. No, takže toto sme mali kaplnku číslo 2. A opäť žltá cyklotrasa, takže sme zase na cyklotrase. Čo je celé dobré na tomto, že je tu všade dobrý podklad, čiže panely. No a aj pre tých cyklistov je to ako lepšie asi ako ísť v blate, keby tu teda napršalo a podobne. No a zídeme dole. A to už bude vlastne výstup od Kalvárie smerom do mesta. No takže ja si myslím, že idem nejakých 16 minút úplne pohodovým tempom.
Takže tu máme kaplnku číslo 1. A to je vlastne prvá kaplnka na Kalváriu. Takže jednotka. Na záver už iba zídem dole. No, takže zídem dole. Tu samozrejme chodia aj auta. A teraz vyzerá, že nejaké auto ide, takže uvidíme. Uvidíme. A ide presne tadeto, no, takže ho pustíme. Nech prejde. Na oproti idú nejakí ľudia ešte, takže vidíte ešte aj o tej 6:30. Tu ešte niekto chodí hore. Aj keď uvidíme, či idú vôbec hore. Dobre, takže to by bolo všetko z dnešnej Kalvárie. No. Dobre, takže to bolo všetko. No a ešte si natočíme túto záverečnú cestu do mesta. A na dnes to vlastne skončíme. Takže ten záznam má nejakých 20 minút. To je, si myslím, že je celkom pozerateľné a inak tam už vidíme dolnú bránu hradieb mesta Bardejov. Neviem teda, či to na kamere vidieť, ale myslím, že hrad by vidieť mohlo byť. Takže vlastne tu vidíme, že tá kaplnka teda Kalvária je pomerne blízko starobylého centra Bardejova. Dobre, takže ja sa lúčim. No a pozdravujem teda pozdravujem Silviu. Aktuálne len teda Silviu pozdravujem, lebo však nemá zmysel pozdravovať veľa ľudí, tak len toho jedného, respektíve jednu. A to je na dnes teda všetko.